Bratia a sestry, slovo Božie pre dnešný deň je zapísané v 3. knihe Mojžišovej 26. kapitole 4. verši. V príhodnom čase vám zošlem dážď, zem vydá svoju úrodu a stromy na poli prinesú svoje ovocie. Milí priatelia, neviem, či si pamätáte, ale počas tohto roka bolo obdobie veľkého sucha. Mnohé časti Slovenska vysielali prosby k Pánu Bohu, aby už konečne zapršalo. Aspoň pár kvapiek dažďa. Prosby však dlho neboli vypočuté. A tak nám nič iné nezostávalo, iba každý večer púšťať vodu a zalievať semienka, aby mohli vzísť a aby sme si mohli aj v tieto dni vychutnávať plody našej práce. Bolo to veľmi namáhavé obdobie. Trvalo príliš dlho. Napúšťať vodu do nádob, odniesť na záhradu a postupne zalievať každú rastlinku tak, aby aspoň na chvíľu pocítila vlahu. Kým však človek skončil zalievanie a obzrel sa za svojou dobre vykonanou prácou, zistil, že zem, kde začínal, bola úplne suchá. Mnohí si vtedy pomysleli na slová písma. Márne sa namáha staviteľ, ak Boh nestavia dom. A márne bdie strážnik, ak Hospodin nestráži mesto. A my sme iba s pohľadom plným nádeje pozerali do neba a pripomínali si, márne sa namáha roľník, ak Boh nedá vlahu na zem. Zrazu to, čo bolo inokedy samozrejmé, sa stalo vzácnym. Prečo sa my ľudia naučíme vážiť si to, čo strácame, čo nemáme? Obzrime sa dnes okolo seba a buďme vďační za všetko, čo nám Pán dáva. A modlíme sa, aby nám to dobré nikdy nechýbalo. Bolo to ťažké obdobie. Ale my ľudia občas potrebujeme takúto príučku, pretože si zakladáme príliš na svojej sile a svojich schopnostiach. Keď tak veľmi dlho nepršalo, ešte aj neveriaci ľudia hovorili, keby Pán Boh zoslal dážď. V čase smútku, trápení a problémov si spomíname na to, že máme svoje hranice a že bez Božieho požehnania sú márne naše namáhania. Vtedy si spomíname, že nestačíme na všetko a že sme závislí na Božej milosti a láske. Isté lepšie by bolo, keby sme tieto príučky nikdy nepotrebovali. Ale my ľudia sme už raz takí. Treba nám to pripomenúť, že sme iba ľudia a že potrebujeme Pána Ježiša, lebo bez Neho sme stratení a ochudobnení. Čo keby sme si v tieto dni aj my uvedomovali, že sme slabí a že našou silou je Pán Ježiš Kristus? Čo keby sme si zvykli vo všetkom, v každom čase na Neho sa spoliehať a Jemu dôverovať? Modlili sme sa, prosili, chodili sme s dážnikmi, lebo sme dúfali, že zaprší, ale mraky nás obchádzali a všetko v záhradkách či sadoch vyschýnalo. Chceli sme, aby Pán Boh všetko načasoval podľa nás. No nakoniec sme museli uznať, že On najlepšie vie, čo robí a že Jeho čas je úplne iný ako ten náš, že Jeho zámery a plány sú odlišné od tých našich. Náš príhodný čas nemusí byť príhodným časom nášho Boha. A preto potrebujeme čakať. V tom čase čakania potrebujeme vytrvať v dôvere voči Pánovi. Áno, Boh prichádza s dažďom svojho odpustenia, nových šancí, dobroty a milosrdenstva, aby zmil všetko zlé z nás, ale prichádza nie vtedy, keď to chceme my, iba vtedy, keď to On uzná za vhodné. A preto sa potrebujeme učiť očakávať Boha.
lebo ten čas čakania sa raz skončí a Boh dá, že zem vydá úrodu a stromy prinesú ovocie. A vtedy naše čakanie bude produktívne a prinesie požehnanie. Milí priatelia, možno aj vy aktuálne prežívate vo svojom živote suché obdobie. Ste vyprahnutí, unavení, bez nálady, stagnujete vo viere alebo ste stratili nádej. Nezúfajte však. Možno je toto dobré obdobie na to, aby ste si uvedomili, že to samozrejme môže byť vzácne. Možno je to čas na zamyslenie sa nad samým sebou, aby sme si všetci uvedomili svoju závislosť na Pánovi a jeho požehnaní. Možno toto púštne obdobie, čas bez dažďa, aj nás naučí byť trpezlivými pri čakaní na Božie požehnanie zhora. Boh dá všetko v príhodný čas. A tam, kde doteraz bola púšť, vyrastie ovocie jeho zmilovania aj pre nás. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Pane, zošli dážď svojej milosti na naše vyprahnuté duše. Nech z miesta, ktoré je veľkou púšťou, priestorom prázdna a smútku, bude miesto, na ktorom bude všetko rásť k Tvojej sláve. Hoci práve na púšti si zvykneme uvedomiť, aké vzácne veci sú tie maličké samozrejmosti, ktoré od Teba dostávame. Práve na púšti si uvedomíme, ako veľmi potrebujeme Teba, lebo požehnanie musí prísť zhora. Tam, na púšti nášho života, sa učíme čakať a dôverovať Tvojmu načasovaniu. Ale ak budeme trpezliví a spoľahneme sa na to, že Ty zošleš dážď svojho milosrdenstva v pravú chvíľu, potom z nášho života bude oáza, ktorá bude vydávať svedectvo, že Ty si Boh plný zmilovania a že Tvoja rosa požehnania prináša úrodu tam, kde bola prázdnota. Daj nám dážď a obmy naše srdcia tak, aby z nás prúdila živá voda do tohto vyprahnutého sveta. Amen.